Priatelia, dovolte sa mi poďakovať vám za tie krásne správy, ktoré mi posielate, za tú úžasnú energiu, ktorú mi posielate, za vaše modlitby, za všetko, čo pre mňa robíte. Je to cítiť. A je to fakt veľmi dobrý pocit, keď viem, že sú tu ľudia, ktorí si vážia aj iných a nielen seba samých. Viete, niekedy to bolí, keď mnohí píšu komentáre typu, že moja chyba, tak mi treba zomri a kadečo, aj také sú, lebo bohužiaľ je teraz také boli. A to mažem, alebo na to kašlem, to je úplne jedno, to sú stratené prípady takýchto magorov, ktorí nevedia, čo od radosti robiť. Preto sa budem sústrediť na vás, na ľudí dobrej vôle, ktorí chceme spoločne dosiahnuť to, aby nám už dali pokoj s tým očkovaním, ktoré je nebezpečné a hlavne spôsobuje strašné zdravotné problémy až smrť. Mnoho mojich priateľov, ktorých som spoznal po očkovaní, ktorí mali problémy ako ja, znovu ďalších mnoho odišlo na druhú stranu a je to smutné, keď takto to zistujem. A ako postupne odchádzajú ľudia. Ja pevne verím, že moja kniha, to slovo moja neberte tak, že akože moja, ale v ponímaní to svedectvo v nej moje, ktoré je autentické, ja verím, že to pomôže otvoriť mnohým oči. Ja predpokladám, alebo tak modlím sa a dúfam, že to budú čítať aj očkovaní, aj všetci, kdokoľvek, pretože tá kniha obsahuje všetko. Všetko to, aby každý mohol prežiť na vlastnej koži ako čitateľ to, čo prežíva hlavný hrdina tohto príbehu. A čo je na tom najúžasnejšie je to, že kniha je naozaj napísaná ako skutočný román, ako naozaj beletria, ktorá zanechá vo vás stopu. Zatiaľ, čo to niektorí čítali, môžeme ich nazvať takí predčitatelia, tak všetci povedali, že kniha proste spúšťa obrovské emócie. Buď je to o tom, že plačete, alebo nadávate. Plačete od bolesti, ktorú prechádzate tak ako ja, alebo nadávate na to, aký je tento svet skazený, ako tie veci nefungujú. A sú tam aj veci právne, ktoré vás prekvapia, keď zistíte, čo všetko ako by malo byť. Ďakujem ešte raz všetkým, ktorí na mňa myslíte. A prajem vám pekný deň. Ahojte, priatelia. Dovolte sa mi vám všetkým prihovoriť a popriať vám dobrú noc a poďakovať sa vám za všetko, čo pre mňa robíte. Za vašu podporu a za vaše modlitby. Za každú pozitívnu myšlienku. Pomáha to, pretože keď ľudia niekomu želajú niečo pekné, tak to sa väčšinou vždy vyplní. A ja preto želám vám všetkým, aby ste boli zdraví a aby sa nám spoločným úsilím podarilo zastaviť mRNA a očkovanie proti covidu. Dobrú noc. Priatelia, nahrávam vám toto video, ktoré možno bude posledné, pretože tento štát stojí za úplne hovno. Toto mesto, Rimavská Sobota, totálne zase je tu v okolí môjho trvalého bydliska prehlučnená akcia v základnej škole na Terezii Vansovej a ten hluk je hrozný a spúšťa mi to kolapsy, to znamená, vypína mi dýchanie, strácam vedomie,
problémy so saturáciou, lebo mám proste neurologické problémy, ktoré sú spúšťané a spúšťané hlukom. Od mája tohto roku do septembra som bojoval s mestským úradom a s všetkými inštitúciami a bezvýsledne. A teraz je zima, nečakal som to. A prečo nerešpektujeme občana? Veď ústava zaručuje každému občanovi právo na život. A ja mám právo žiť. Ale tie beštie, ktoré do mňa kopú a ohovárajú ma a prajú mi smrť na internete, lebo si myslia, že si vymýšľam. No nič, toto video pôjde von tak alebo tak a to vám garantujem, že zodpovedný za všetko to zlo, ktoré mi bolo spáchané kvôli hluku od mája tohto roku a vlastne aj dnes sa budú podľa práva zodpovedať. Nejako to, raz to musí proste prísť. A hlavne musíme zastaviť to hnusné očkovanie proti covidu, lebo odkedy to v sebe to svinstvo mám, tak mám tieto problémy. Takže štát mi ublížil, štát ma urobil kalikou a ešte ďalej ma ničí. Toto si niekto odserie. Dobré ráno, priatelia. Prihováram sa vám takto narýchlo a v krátkosti. Chcem sa poďakovať tým, ktorí mi pomáhate a podporujete ma, pretože tento boj nie je férový. A zároveň chcem povedať, že pribudlo strašne veľa komentárov pod moje príspevky na Facebooku, ktoré sú urážlivé, hanlivé, prajú mi smrť, nadávajú mi. Ale to je dôkaz toho, že trháfam do čierneho a ideme správnym smerom, lebo odpor a problémy sú vtedy. Priatelia, prosím vás, vydržme a spojíme všetky síly a neprestávajme, pretože toto nie je normálne, ako sa ľudia zmenili. Ďakujem ešte raz všetkým tým, ktorí mi pomáhajú. Prajem vám peknú nedeľu. Priatelia a všetci dobrí ľudia a vlastne všetci ľudia na celom svete, dovolte mi popriať vám príjemné a pokojné prežitie sviatkov vianočných a nech sú pre vás plné šťastia, lásky a pokoja. Aby ste sa mohli znovu stretnúť so svojimi blízkymi a prežiť ich tak, aby ste si odýchli na tele aj duchu. Prajem vám hlavne veľa zdravia a všetkého toho, po čom vaše srdcia túžia. Takže, priatelia, šťastné a veselé Vianoce všetkým. Studio Deja Vu.